Popokate petl. Ahojte, v dnešnej časti Fitness Academy si povieme, či je lepšie užívať kreatín s čistou vodou, džusom, smoothie alebo proteínovým nápojom. Každá z týchto tekutín má totiž svoje výhody, na ktoré sa teraz spoločne pozrieme. Je samozrejme, že najjednoduchším a najpohodlnejším spôsobom, ako užívať kreatín, je zmiešať ho s vodou. Niektorí odborníci varujú, že kreatín môže zvýšiť riziko dehydratácie kvôli tendencii svalov zadržiavať vodu. Je potrebné si však uvedomiť, že nejde o žiadne veľké dehydrovanie organizmu, preto vám sprievodné príznaky dehydratácie z užívania kreatínu nehrozia. Opatrnosti však nie je nikdy dosť a tak by ste pri užívaní kreatínu alebo akéhokoľvek iného suplementu mali dodržiavať pitný režim. Užívanie kreatínu s pohárom vody pred tréningom udrží vaše telo počas cvičenia dlho hydratované. Ukázalo sa, že užívanie kreatínu s džúsom alebo iným rýchlo pôsobiacim zdrojom sacharidov je efektívnejšie. Dôvodom je to, že keď sa sacharidy rozkladajú a uvoľňujú glukózu do krvi, telo na to reaguje uvoľňovaním inzulínu. Inzulín je hormón, ktorého úlohou je pomáhať glukóze nájsť cestu do salových buniek, kde sa ukladá ako glykogén, teda najlepší zdroj energie, Navyše miešanie kreatínu s džúsom umocňuje jeho rýchlejšiu absorpciu. Naopak nevýhodou užívania kreatínu s džúsom na miesto vody môže byť fakt, že príjmete viac kalórií. Riešením preto môžu byť 100% džúsy, napríklad zo zeleniny ako repa či paradajky, ktoré neobsahujú žiadne pridané cukry a majú tak oveľa menej kalórií. Užívanie kreatínu so 100% džúsom a smoothies tak môže byť skvelým spôsobom ako pred cvičením dostať do tela dôležité živiny, vitamíny a minerály. Niektorí ľudia radi svoje suplementy pred a po tréningu kombinujú. Aké to v prípade kreatínu a proteínu? Jedna štúdia zistila, že účastníci užívajúci srvatkový proteín spoločne s kreatínom nezaznamenali pri tréningu pozitívnejšie účinky. To znamená, že kombinácia kreatínu s proteínom nezvýši jeho účinky a naopak proteín nezvýši účinky kreatínu. S rovnakým záverom prišla aj ďalšia štúdia, ktorá skúmala efekt užívania kreatínu a proteínu na mladých fyzicky aktívnych ženách. Ani u nich nedošlo k žiadnemu rozdielu v náraste salovej hmoty a síle počas tréningu s kombinovaním kreatínu a proteínu. Ak už teda budete užívať kreatín a proteín zvlášť alebo spolu, dosiahnete rovnaké výsledky. Zároveň však nie je dokázané, že spoločné užívanie kreatínu a proteínu spôsobuje akékoľvek negatívne účinky, preto je ich kombinovanie v poriadku. Pevne veríme, že sme vám vysvetlili všetko potrebné užívanie kreatínu s rôznymi druhmi tekutín. čím najradšej užívate kreatín vy? Dajte nám vedieť dole do komentu a nezabudnite dať odber na náš kanál. Vidíme sa v ďalšej časti Fitness Akadémie. Ahojte.